Tip pre modlitbu príhovoru číslo 36. Nenoste to, čo vám Boh nepridelil. Nie každé bremeno je vaše. Ľudia mi píšu z celého sveta každý deň, žiadajú ma, aby som osobne išla do trónnej sály za nich, aby som vyhnala temnotu, aby som... Počúvajte, ak to nie je vaše bremeno, môžete sa vyčerpať. Amen. Takže musíme pochopiť, chce Boh, aby som to niesol? Je to moja úloha? Je to miesto, kam ma poslal? A ak sme poslaní do úlohy modlitby príhovoru, potom je tu milosť na jej dokončenie. Ak sme poslaní do úlohy modlitby príhovoru, potom vieme, že nás vedie k víťazstvu. Písmo hovorí, vďaka Bohu, ktorý nás vždy vedie k víťazstvu v Kristovi Ježišovi. Ak to nie je vaša úloha, môže vás to vystaviť vojne. A nepotrebujeme viac vojen, však? Tu je Jennifer Leclerc. Vychovávam príhovorcov po celom svete pre obrodenie, prebudenie, pre Božiu vôľu vo vašom meste. Pridajte sa ku mne dnes na awakeningprayerhubs.com.